No, dole, na to. Ahojte. Ahojte. Ahoj. Krásne ideš, Vlko. Aj si zatočil, super, super. Teraz doprava, na ľavú nožičku tlačíme. Na ľavú, tak. Krásne. Tak, a zase na pravú nožičku tlačíme, na pravú. Krásne, super, zatáčaš. Vilko, mama jede taky. A teraz na ľavú nožičku tlačíme, na ľavú. Mama taky jede, Vilko, jedem spolu. Povedz, mama, nebúraj. Krásne, Vilko, zatlač na pravú nožičku zase. Tak, krásne. Super. Ty už ideš dlho. Je, ty jedeš suprově, Vilko. Krásne. A ty už umíš plužit. No. Ty už umíš brzdit. A za pravú nožičku zatlač. Je, super. Super. Oddychneme si trošičku, dobre? Kuky, mama přijela na lyžích. No. Super. Mama Ideme? jede s tebou. Pokračujeme? Pojedeme spolu, jo? No. Tak. Ideme Tak. kolienka. A Super. ideme. Krásne ideš, Vilko. Super, Vilko. A ty už umíš brzdit takhle. Trošičku, však sme to trénovali. Tak. No. Koukej, jak mama brzdí. Koukej. Takhle do špičky, do Včka, do zubáčku. Jemu to ešte moc nejde práve asi tým, že má veľké splížiarky. Hej. Ale ako vie, trošku tlačí na tie nohy. Tak teraz skús na ľavú nožičku zatlačiť. Do ľavého kolienka tlačíme. No vidíš to. Krásne ideš. A teraz na ľavú nožičku tlač na ľavú. Krásne, na ľavú a stále tlač na ľavú. Dinci. Super.